Ako vlastne vznikla téma prednášky 1? Predtým, ako to prezradím, vás ešte naposledy poprosím o nejakú aktivitu, lebo verím, že dnes ste už celkom unavení, ale je to veľmi jednoduchá aktivita. Každý z vás si vyberie nejaké prirodzené číslo. Ak je to číslo párne, tak ho vydelte dvomi. Ak je nepárne, vynásobte ho tromi a pripočítajte jednotku. A s výsledkom robte stále to isté. Chvíľočku, prosím, nech sa páči. Kto sa už zacikli, nech zdvihne ruku. Nie. Už. Ďalší sa zaciklili. Teraz ľutujú všetci, čo si vybrali veľké čísla. Tak sa spýtam tých, ktorí sa už zaciklili, kde sa to vaše zaciklenie začalo? Pri jednotke, pochopiteľne, veď prednáška má byť o jednotke. To, čo tu je, je tzv. Kolacová hypotéza. Lothar Kolac bol matematik, ktorý v roku 1937 prišiel s hypotézou, že akékoľvek prirodzené číslo, keď vezmeme, tak sa počase dostaneme na jednotku. A keď sme na jednotke, tak tam už ideme, tuším, len po štvorku a zase sme na jednotku a podobne. Je to od roku 1937. Uznáte sami, že je to triviálne zadanie. A dodnes sa to nikomu nepodarilo dokázať. Vznikajú krásne obrázky, všelako sa to snažia znázorňovať. Nájdete na internete množstvo vecí okolo toho a stále nie je jasné, či tá hypotéza, či platí, že sa to tam zacikli, alebo či existujú prirodzené čísla, ktoré sa možno nezacikli. Potom začínajú hľadať takú najväčšiu, ako keby najväčší ten cyklus, ktorý sa tam vyskytuje a podobne. Dôležité pre nás je, že ako vidíte, aj toto končí pri jednotke. Čiže jasné, že musíme rozprávať na záver o jednotke. Čiže všetko, čo tu budem hovoriť, budú variácie na tému 1. Pripomeňme si jesennú školu 2022. Ak si pamätáte, tak na konci bolo pravidlo 1. Oduč jednu výbornú hodinu. Pravidlo každého dobrého učiteľa. Ak vám niečo nejde, ak ste naštvatí na celý tento systém, ak vás nahneval riaditeľ, ak vás nahnevali deti, to, čo urobte, odučte na druhý deň jednu výbornú hodinu. Ja hovorím, prečo je to extrémne dôležité, lebo ak to urobíme, ak by to urobili všetci učitelia, tak ten daný deň sa zhruba 700 tisíc detí stane účastníkmi vynikajúcej hodiny. Z tých 700 tisíc detí by to aspoň 300 tisíc doma porozprávalo. A konečne by tí rodičia prestali hovoriť, že tam zle v tej škole, tí učitelia sú na nič úplne, všetko treba zmeniť. Jedna jediná odučená hodina. Ďalšia dôležitá jednotka. 1%. Naučme sa zlepšovať podľa 1%. Existujú na to rôzne teórie. Jedna teória je, že každý deň sa zlepšíte v tom, čo robíte, o 1%. Uvedomte si, že to je 1/100. To je také zrniečko. Je v tom nejaký problém byť zajtra o 1% lepší manžel? Ja už rozmýšľam, že kde to končí. To je to na tom úžasné. Keby ste si to začali počítať, je to zložené úrokovanie, každý deň 1%, tak na konci roka to už by si tu nebol, už by si bol aniel v nebi samozrejme. To by bolo úplne fantastické. Preto ja toto zlepšovanie o 1% zjednodušujem a urobíme to ináč. Deň má 24 hodín, to je 1440 minút, to je 86 400 sekúnd. Vezmime 1% z dňa, to je 14 minút 24 sekúnd. To sa zle pamätá, navyše sa to vôbec nehodí do tejto prednášky a zmeňme to na 11 minút. Čiže jediné, čo chcem, je, že každý deň 11 minút sa budem zlepšovať.
Máte dieťa, ktoré hovorí, že ja som z tej matiky, ja toľko počítam, toľko sa učím, aj tak mám stále zlé známky. Dohodnite sa s ním. Tento týždeň sa každý deň 11 minút venuj matematike. Ale naozaj, 11 minút každý deň. Uvidíte, čo to spraví. To je za 7 dní také obrovské množstvo času a také obrovské množstvo príkladov, ktoré napríklad prepočíta, že to predtým neurobil za celý školský rok. A na 11 minút ich nahovoríte. To je nič, 11 minút. To si pustíš 3 videá na YouTube. Tak si ich pustíš potom. Ale dohodnite sa s ním, že to urobia a uvidíte, čo to dokáže. Sľúbte to manželovi. 11 minút každý deň budem na teba lepšia ako doteraz. 77 minút, rozmyslite si to za celý týždeň. Ale čo to s ním spraví, to si neviete predstaviť. Všetky žiarovky budú vymenené, ktoré sú vypálené. Veľmi jednoduché, jedno jediné percento. Poďme na ďalšiu variáciu na tému jedna, a to je jedna vec. Mne sa nedávno dostala kniha od Alfreda Northa Whiteheada. To je veľmi významný matematik a filozof z roku 1861-1947. Bol to človek, ktorý od matematiky sa dostal naozaj k filozofii. To som čítal, to bola nejaká stať o matematike a dobru a zle. No, bolo to zlé proste, ale to, čo bolo, neodporúčam vám to čítať, len ak teda tých 11 minút by ste chceli tam venovať. Čo bolo na tom zaujímavé, bolo to, čo tam písal o svojom živote. Pán Whitehead študoval v Cambridge v tomto období a iste vám je jasné minimálne z filmov, že to vzdelávanie v tom období vyzeralo úplne ináč ako dnes. Že to bolo klasické vzdelanie, že to bol tvrdý drill a že sa tam rozhodne nerobili matematické prechádzky a podobné zvrátenosti. Proste tam sedeli na zadku a učili sa. Tak som si to aj ja predstavoval, ale potom tam povedal, no tak do obedu sme mali prednášky. To som si povedal, tak zase ste sa nepretrhli do obedu. A potom napísal, že a ten obed bol medzi 6 a 7. To znamená, že od rána mali do 6. 7. prednášky a boli to väčšinou prednášky latinskí autori, latinské knihy v latinčine, v gréčtine. A hlavne sa veľa z tých knih museli učiť naspamäť. On vravil, že mnohé filozofické knihy proste za niekoľko rokov sa celé musel naučiť naspamäť. Ale čo bolo zaujímavé, po tom obede medzi 6 a 7 nastúpili 3 hodiny, keď museli písať básne v latinčine. Čiže každý musel písať básne v latinčine. Ale keďže on bol dobrý v matematike, tak mu v Cambridge dovolili, že tie 3 hodiny sa môže učiť matematiku. Že odpustili mu písanie básni v latinčine a mohol sa učiť matematiku. Výsledok bol ten, že sa z neho stal slávny, významný matematik. A to je to, čo hovorím, že našli jednu vec, v ktorej je dobrý, a tú mu umožnili, aby sa v nej rozvíjal. To je to, čo potrebujeme v našich školách. Nájdime u každého dieťaťa jednu vec, v ktorej je výborný. A dovolme mu, aby sa rozvíjal v tejto jednej veci. Niekto tu mal taký krásny obrázok, že aby to bolo spravodlivé, všetci vyleziete na tento strom. My sa žiaľ takto správame veľmi často. Umožníme to tým deťom, preto nevychováme v našich školách nových filozofov, nevychováme nových slavných matematikov, lebo u nás musia písať tie básne v latinčine. Nahradíme to niečím iným. Takže jednu vec. Druhá dôležitá vec je, nájdite tú jednu vec aj pre seba. Vy, ktorí ste tu, chodíte po mnohých konferenciách a vidíte, ten robí to, tá robí to, tamto by sa dalo, toto by sa dalo. Nemôžete robiť všetko. Keď to budete chcieť, sami seba utopíte, lebo budete vo dne v noci niečo chystať, budete unavení a nebudete mať radosť z tej práce.
Zistite, aký spôsob vyučovania vám vyhovuje. Nie každý je dobrý v tom, že s deťmi chodí na prechádzky, do múzeí a podobne. Nie každý je dobrý v tom, že im niečo dobre vysvetľuje. Nájdite tú jednu vec, v ktorej ste dobrí a v tej sa snažte naozaj stále rozvíjať. Zaujímavé je, že tie ostatné veci sa budú rozvíjať spolu s tým. Keď tú jednu vec nájdete, máte tu 11 minút, každý deň 11 minút sa v nej budete zlepšovať. Ďalšia variácia, 1 hodina. Všetci poznáme hodinového manžela, ale ja navrhujem, aby sme zaviedli pojem hodinový učiteľ. Hodinový učiteľ je učiteľ, ktorý má za celý školský rok k dispozícii 1 hodinu. Každý z vás niečo učí. Teraz vás poprosím, dohodnime sa na matematike. Dohodnite sa v tých skupinách, ktorých ste. Keby ste mali iba 1 hodinu, čo by ste za tú 1 hodinu v školskom roku deti naučili? Matematiky. Z matematiky. Skúste sa dohodnúť. Ja si myslím, že asi sa k nejakej dohode vám podarilo väčšinou prejsť. Kto nám zakričí? Vy? Prosím? Máme sa zhodu? Dohodnúť nejako. Máte 4 návrhy, vyberte ten najlepší. Takže vyberte, vy ste mali, že bežca, Karin mala bežca, vy vyberte krikluňa, ktorý zakričí to. Ktorý krikluň zakričí riešenie? Mať rád matematiku. Výborne, to by bola dobrá hodina. Ďalšie námety. Zopakujem, zobrať deti na hodinu von a ukazovať im, kde všade je matematika. Výborne. Vzadu. Zobrať si mobily a pozrieť si nejaké videá. Chyba je kamarátka, by ste ich naučili. Výborne, to je skvelá idea. Vy ste sa tu nevedeli dohodnúť. Čítať s porozumením, počuli ste všetci. Ešte z tejto strany nejaký tip? Nevzdávať sa. To je ono, to má široký rozmer. Asi tak ako zmrzlina. Matematika nás naučí myslieť. Matematika nás naučí myslieť. Krásna myšlienka. Dobre, ďakujem pekne. To sme tu už mali. Poďme ďalej. 1/10. Ďalšia variácia. Predstavte si akúkoľvek vyučovaciu hodinu a myslím si, že všetkým nám je úplne jasné, že z tých 45 minút je veľmi veľa minút využitých neefektívne. V manažmente sa používa slovo, ktoré je muda, je to z angličtiny. Dokonca sa to aj v angličtine vyslovuje muda, čo mu teda nerozumiem, lebo v angličtine sa nič nemôže vyslovovať tak, ako sa píše. Ale v skutočnosti je to z japončiny a muda znamená, jeden preklad je bahno, alebo niečo, čo je neužitočné. Že na každej vyučovacej hodine je veľmi veľa mudy. Keď si ja tak predstavím všelaké zapisovanie a tabulu ste nezotreli dobre a špongia nie je vyčistená a podobne. Proste tých vecí, ktoré sú tam zbytočné, je veľmi veľa. Takže predstavte si, že by sa vaša vyučovacia hodina zmenila iba na 1/10. Čiže mali by ste iba 4,5 minúty, čo všetko by ste z tej vyučovacej hodiny, čo tam štandardne teraz býva, čo všetko by ste odstránili. Prosím, zase v tých skupinách si nájdite nejaké námety. Verím, že ste sa už na nejakých veciach dohodli. Najradikálnejšie riešenie, ktoré som započul, povedzte. Deti. Deti by ste... Dobre. Skúsme to trochu zmierniť. Teda. Nejaké deti si necháme. To, Majka, povedz. Učiteľa. Učiteľa. To je tiež dobré riešenie. A teraz trošku také prístupnejšie aj verejnosti. Povedzte, čo sa vám zdá, že na tých hodinách muda. Vyháňanie osy. Dobre. Ďalšia. Kraj, kde nemajú osy. Povedzte, čo by ste zrušili. Triedne knihy. Triedne knihy. Jasné.
Všetko papierovanie, dobre, tým získavame dosť času. Dobre, ešte nejaké nápady, aby sme sa v tom neutopili. Vyberanie peňazí. Tam vraveli, že upratovanie medzi lavičkami, aby učiteľ mohol prejsť. Nebavte sa, presne tak. Upozorňovanie, a kde máš ten trojuholník, kto to tu hovoril, už to tu dnes odznelo. Proste množstvo takých vecí, že my si, všetci si o sebe myslíme, že keď sme tam, sme veľmi efektívni. A v skutočnosti nie sme. Len sa skúsme dokázať na seba pozrieť, že koľko robíme zbytočných vecí, ktoré by sme nemuseli, ktoré často v najlepšej viere si myslíme, že pomôže. To ako keby dohovárať niekomu, že keby si bol iný, tak by to bolo iné. Vieme všetci, že to nemá žiadny dopad, ale napriek tomu to robíme. Dobre, to bola jedna desatina, dohodli sme sa, čo by sa dalo odstrániť. Jeden učiteľ. To je veľmi vážna téma, s ktorou sa stretávame veľmi často v diskusiách s jednotlivcami a aj v diskusiách s učiteľmi z nejakej konkrétnej školy. Väčšina učiteľov je presvedčená, že ja ako ja by som chcel veľa vecí zmeniť, ale čo už ja sám môžem? Poznáte, čo nás čaká zajtra. Nepôjdem voliť, veď čo ja už môžem? A toto je to, čoho sa musíme zbaviť. Učiteľ môže urobiť veľmi veľa. Ja zase vrátim k jesennej škole, vtedy sme to ešte volali konferencia, ešte dávno spred koronových časov. Kto si pamätá na tento obrázok? Keby som bol vedel, že tak málo, bol by som vám aj pustil to, čo tam je. Ale to, čo tu je, je príbeh jedného učiteľa z Walesu, ktorý žil v kraji, kde tie deti boli úplne odpísané. Rodičia nezamestnaní, veľmi nízka ekonomická úroveň, práca tam nebola, všetci boli veľmi nešťastní, aj tak ten ich prístup k škole vyzeral. To bol učiteľ hudobnej výchovy, ktorý založil spevácky zbor Only Boys Allowed. Odporúčam vám, nájdite si to na internete. Niečo také krásne ste málo kedy počuli. A urobil niečo, čo sa rozšírilo po celej Británii a čo prinieslo tisícom detí novú perspektívu v živote. Boli nesmierne úspešní. Úspešní boli v tej súťaži British má talent, či kto to má talent tam u nich. Spievali u královnej na rôznych slávnostných príležitostiach. Proste deti, ktoré by ináč boli skončili, akože to sú tí, čo sa v tej škole nenaučili ani poriadne čítať. To urobil jeden učiteľ. Ovplyvnil celú obrovskú krajinu. Jeden učiteľ môže dokázať úžasné veci. Prvý krok. Všetci, ktorí počúvate náš podcast Cestou do triedy, ste o tejto téme prvý krok iste počuli. Prvý krok je možno najdôležitejšia vec, ktorú môžete deti naučiť. Poviem, čo tým myslím. Poznáte tú situáciu v triede, že zadáte deťom nejakú úlohu a čo sa stane? Nič. Všetci sedia a pozerajú sa a čakajú. Na čo čakajú? Že buď nejaký dobrý žiak povie, že budeme to robiť takto, ak sa ten dobrý žiak nenájde, že učiteľ to psychicky nevydrží a povie, že no tak skúste toto. Buď ten žiak, alebo ten učiteľ urobili ten prvý krok. Ten prvý krok, ktorý je absolútne najdôležitejší. Bez prvého kroku by ste väčšinou boli slobodní, nemali by ste rodiny, pretože niekto musel urobiť ten prvý krok. Oslovil vás, alebo vy ste niekoho oslovili. Nemali by ste zamestnanie, lebo museli ste urobiť prvý krok a požiadať o to zamestnanie. Neboli by ste dnes prišli sem. Museli ste urobiť ten prvý krok, prihlásiť sa, dnes ráno vstať a ísť. Je to nesmierne dôležité. A ešte pre jednu vec. Ja by som teraz potreboval šikovnú asistentku. Niekto sa prihlási dobrovoľne? Poďte si, ja super. Nevadí vám, keď sa z vás budem posmievať. Poznáte všetci Zenona. My zahráme takú scénku so Silviou.
vyšlo to tak, že ja budem bájny hrdina Achilles, vy budete stará korytnačka. A teraz, ten príbeh je všeobecne známy, že Achilles beží ďaleko rýchlejšie, ako beží korytnačka. Ja sa naraz vyštartujeme, ja dobehnem k Silvii, ako keby tam, kde ona stojí. Dobehol som sem, ale čo sa medzi tým stalo? Ja som dobehla trošku ďalej, lebo aj tak som sa pohla. Áno, ja zase sa pokúsim dobehnúť ju, aj ona kúsok. Ja sa sediem za ňou, aj ona kúsok. Čiže síce som k nej stále bližšie a bližšie, ale mi to figu platné, lebo mám tu manželku okrmivé. Dôležité teda je, že nech akokoľvek budeme dlho takto pokračovať, ja nikdy tú Silviu nedobehnem. Ďakujem vám veľmi pekne. Ale to, čo chcem povedať, že existuje niečo, čomu sa hovorí reverzný Zenón. Že keď sme v tej istej situácii, a keď sa teraz otočím, už to bolo množstvo maličkých krôčkov. Ja urobím ten maličký prvý krok, a už ten mi umožní, aby som urobil ďalší o trošku dlhší. A ďalší zase o trošku dlhší. A k tomuto začiatku sa ja viem dostať potom. Čiže ten prvý krok má zmysel v tom, že vďaka nemu vieme urobiť o kúsok väčší druhý krok, o kúsok väčší tretí krok a tak ďalej, až môžem dosiahnuť ten cieľ. Čiže prosím, snažte sa deti naučiť vždy urobte nejaký krok. Ten spustí tú aktivitu, ten spustí to, že budete niekam ďalej pokračovať. Na záver ešte jedno povzbudenie. To povzbudenie má takýto tvar. Viete, že sa na vás rúti reforma, ja o nej s obľubou hovorím už dnes niekoľkýkrát, ale to, čo vám chcem povedať je, že veľmi dôverne poznáme ten nový štátny vzdelávací program, vieme, čo chceli autori v reforme dosiahnuť a chcem vám povedať, že pre vás, tak ako ste tu, bude celá reforma malina. Pretože ak ste učili alebo učíte podľa našich učebníc, to všetko tam dávno je. Všetky tie veci, o ktorých sa hovorí, že deti budú objavovať a že budú pracovať v skupinách, to, čo niektorí tu objavujú, akože aká zázračná vec, to už 20 rokov podľa našich učebníc robíte. Všetky tie učebnice sú podľa riadeného aktívneho učenia. Deti dostávajú dôveru, samostatnosť a zodpovednosť. Dieťa je aktívne samostatne aj v skupinách. Deti diskutujú. Učiteľ dáva dobré otázky, nedáva odpovede. Učiteľ moderuje a usmerňuje to, čo sa deje v triede. Učiteľ inšpiruje a motivuje tie deti. Učiteľ vie, že obsah, ktorý má naučiť, je prostriedkom, nie cieľom. Toto sú zásady, o ktorých tu už rozprávame 30 rokov a ktoré neustále opakujeme, a vravíme, takto treba učiť. Takže naozaj tá reforma pre vás nebude žiadny problém. Jeden dátum, aby sme mali ešte jednu variáciu. 27.9.2024. Čo bude vtedy? Jesenná škola vo Zvolene. A pravidlo jedna na záver. To pravidlo som si požičal od Jordana Petersona. To je veľmi známy psychológ a filozof. A to jeho pravidlo je, že chodte vzpriamení a s hlavou hore. To je základ, čo ako učitelia potrebujete. Vážte si sami seba, vážte si svoju robotu, vážte si svoje deti, ktoré máte v tej škole. Proste vždy chodte po svete vzpriamení, vždy chodte s hlavou hore. A aj dnes vám želám, aby ten prvý krok, ktorý odtiaľto urobíte, nezabudnite, spriamený a s hlavou v hore. Tešíme sa na vás.